Nemám sa vo svojom živote v podstate na čo sťažovať, lebo možno, že som zažila, možno, že som mala doprianého veľa viac ako iní ľudia. To, že nemôžem nájsť prácu, to sú veci, ktoré asi trápia skoro každého dnes. Stále je to o tom istom, je to jeden kolotoč, kde zamestnávateľia majú predsudky a vidia ten vonkajšok a už predtým, ako sa vôbec dozvedia, čoho som schopná, tak im zrejme padnú také nejaké klapky a dosť. Myslím si, že som veselý človek a snažím sa hľadať aj v tom zlom niečo dobré. Tým, že ja som sa takto narodila a vôbec netuším, aké to je, keď má človek ruky, keď je zdravý, tak ani nemôžem sa sťažovať, nemôžem povedať, že je mi to ľúto, lebo naozaj ten pocit nepoznám. Som mala možnosť trošku cestovať a až v zahraničí sa mi dostalo toho, že naozaj som sa cítila ako každá iná žena. Krásna, možno aj žiadaná, ale ten pocit som nezažila tu na Slovensku. Vždycky hovorím, že ja mám také znamienko krásy a nič iné to nie je. Dokonalosť ako taká si myslím, že neexistuje. Pavlína veľa vecí dokáže, ale na mnohé potrebuje pomoc. Asistentka ju oblieka a uväzuje jej šnúrky. Stále ju však dokáže zaraziť slovenská legislatíva. Naše zákony sú robené nejak tak podľa mňa trochu zvláštne. Ako by to robili ľudia, ktorí to robia pre nás, ale robia to bez nás. Čiže je množstvo vecí, ktoré nie je domyslených. Keď si predstavíte, že ak máte nárok napríklad na asistenciu a musíte prejsť dotazníkom, kde sa vás pýtajú otázky typu, ako často chodievate na toaletu, ako dlho vám to trvá, len preto, aby zistili, koľko hodín vám môžu priznať, príde mi to trošku neľudské. To je ten paradox, že s tým sa dá naučiť, že nemáte ruky, že nemáte nohy, alebo vám niečo chýba, ale bojovať stále so spoločnosťou a s tým všetkým okolo nás, to je asi ešte ťažšie a namáhavejšie ako ten samotný handicap. A keby nebolo možno týchto vecí, alebo boli by na inej úrovni, tak si myslím, že život je úplne skvelý. Pavlína miluje umenie a svoju lásku k nemu mení na obrazy. Maľovanie je to niečo, čo už od detstva ma sprevádza, takže najprv boli všelijaké čmáranice, kresby. To som sa dostala v podstate aj k maľovaniu na hodváb a teraz to prepájam a záleží od toho, ako mám náladu, či sa cítim na to, že budem maľovať obrazy, alebo mám chuť len hrať sa s farbami, s vodou a naozaj na oddych. Veľmi rada čítam a v poslednej dobe som sa vydala aj na takú cestu, že vyšívam a na také rôzne ručné práce. Určite by som chcela raz urobiť vodický preukaz a okrem toho precestovať ešte veľa krajín, vidieť svet a samozrejme mať vlastnú rodinu. Vďaka mojej rodine, mojim najbližším, ktorí sa so mnou nemaznali, keď som bola dieťa, žiadne také, že nemáš ruky, tak si myslíš, že čo budeš doma len tak sedieť, ležať a nič nerobiť. Jednoducho, myslím si, že to bola správna voľba jednať so mnou ako so zdravým dieťaťom a plus mňa veľmi drží nad vodou moja viera. Ja si myslím, že som šťastný človek. Nikdy som sa na svoj osud nesťažovala, ani sa nebudem, lebo nemám na čo. A nikdy som sa ani nepýtala, prečo ja. Ja sa smávam, že prečo nie. Neviem, prečo to tak je a ani ma to nezaujíma.